Ukáž mamika, ako fotíš. Už sa jedná o video. Nie, vôbec. Ja sa tam bojím. A tu vidím žraloky. Zakývať, papa. Dobrý deň, a čo? My sme milí, áno. My sme milí a 20 eur by sme im dali. How old are you? What? How old are you? You 14, 15. A na tej druhej vlastne žltých bolo menej, juhoamerických a viac bolo modrých. My tam nabehli a spravili čudo. Na tretí deň šlapania sme prešli do ubytovne, kde nejaký dobrák nechal bombu so zavitom. Sviatok. Nie to bude, Máša? Keď sme boli tu 10 dní, tak tam by sme mohli ísť. Preto sme boli na tom výlete, tam na tom plávaní. Oni sa tak spávali, boli sme... Filmuješ sa, poď pekne sa postav. Tak, úsmev. Ukáž, ak nevieš ruky dať dokopy. To prečo nevieš ruky dať dokopy? Toto je iba 7. vrstva ešte. 7 ešte, nie? Budeš pokračovať ešte, hej? Tak si odložila na mamiku všetko? Povedz niečo múdre, máš. Nafilmuješ, čo to ide. Iba tam je slnko. Vyšlo slnko, naozaj som, potešil sa som. Ale teraz zašlo slnko za morom. Naspal som. Zaspal som. Zaspala som. To je super. Ten spev je v poriadku, ale to kývanie telefónom. Ale to iba akože je to kývanie, to nie je tam v realite. Máme krásny výhľad. Som boli špinkala, zima ti nebola? Jak to dopadlo dneska? Zle? Dobre? Chyba jak som dobrze, ale nemôžem okrem sa, lebo odišiel z mojej hlavy. Nerozumel som. Zima, sa pýtam. Či ti bola zima? Či by bola zima? No to je máš áno, alebo nie. Takže čo chceš, že si išla? Áno, bola mi zima, nie, nebola mi zima. Bola trošku niekedy. Takže to bolo lepšie? Hej. Musí to byť lepšie, lebo mne bolo horšie. Poď Maša, ideme dole 20 metrov a potom ideme hore 280 metrov. Ukáž, ak sa tešíš. Sprav ten zvuk. Haló, grüß Ako sa ti páči, Meša? Teraz keď fúka, tak
Povedz niečo v tom zmysle, že som kuchár. Tak. Toto je ideálna strana. Proste, že nič. Ty strašne. Zavri oči. A tam dole ideme sa okúpať domu. Napapať. Nabrať vodu. Aby sme na ďalší deň zase vyšli hore. Maša, čo sa tu deje? Sme v hoteli. Si sa rozšúpal z hotelu, musíš teraz sa uskromniť s večerou? Si spokojná s takou voľbou? Ideálne. Si nejako snívalo, že už sme išli domov potom. A som bola úplne nekázala proste už ideme domov, že ešte máme tu byť, nie? A už ideme domov. Paja. Tak ja idem, čakám vás v reštike. Pri sangrii máte hľadať.